Dobrý deň, moje meno je Juraj Toporčák a som členom Slovenského centra VTenet. V dnešnom videu sa pozrieme na klinické príznaky nozematózy. Nozematóza je relatívne bežné ochorenie včiel, ktoré spôsobuje parasit Nosema apis alebo Nosema ceranae. Vývinový cyklus nozemy prebieha v bunkách čreva včiel, trvá približne týždeň a je pomerne zložitý. Po výkaloch sa následne nachádzajú spóry, ktoré sú odolné voči vplyvom prostredia a prostredníctvom nich sa nakazia ďalšie včely. Prenos medzi včelami je prostredníctvom zdieľania potravy alebo keď sa včely snažia očistiť úl od výkalov nakazených včiel. Larvy sú zdravé, kým nepríjmajú spóry v potrave. Klinické príznaky pozorujeme najčastejšie pri zlom počasí na jar alebo po zime. Typickým príznakom je hnačka a prítomnosť výkalov na úli a v závažných prípadoch aj v samotnom úli. V ďalšom štádiu pozorujeme úhyn včiel až celého včelstva. Problémom je, že v súčasnosti je hlavným pôvodcom nákazy Nosema ceranae, ktoré nespôsobuje typické príznaky. Pozorujeme len úhyn včiel. Preto by si včelár mal vedieť, skontrolovať prítomnosť spôr po včelstve a potvrdiť podozrenie na nozematózu. Laboratórne vyšetrenie uhynutých včiel predstavuje najpresnejšiu metódu potvrdenia nákazy. Takže keď potrebujeme vzorku do laboratória na mikroskopické vyšetrenie, potrebujeme samozrejme k tomu včely. Tieto si zoberieme, vidíme aj tu na v podstate masívny úhyn robotníc, ktorý je vo veľkej miere. Jednou z príčin môže byť aj nozematóza a v tomto prípade skutočne potrebujeme potvrdiť vlastne v laboratóriu, či sa jedná o nozemovú nákazu alebo netýka nozemovú nákazu. Takže do nejakej nádobky si odoberieme mŕtve včely, ktoré si potom prenesieme do laboratória a tieto nám budú slúžiť na potvrdenie alebo vyvrátenie nozemovej nákazy. Takže sme odobrali vzorky, ktoré sa prinesie do laboratória a použijeme veľmi jednoduchú metódu zisťovania nozemy, ktorú my nevieme rozličiť, či sa jedná o Nosemu apis alebo Nosemu ceranae, lebo na to potrebujeme špeciálnu metódu použitú PCR, ale na detekciu vlastne tej nozematózy nám úplne vystačuje a vieme ju použiť aj keď máme napríklad takýto jednoduchší mikroskop na včelnici alebo doma a vieme si to doma v kuchyni vyšetriť, či tie vzorky, ktoré tam padli, či sa vyskytuje v nich nozematóza. A 400 až 600 násobno zväčšení vieme vidieť tie spory nozemy, ktoré si aj ukážeme ako sú. Najlepšie sa odoberajú cirka brúška, pretože tá nozematóza, ak sa vyskytuje, tak sa vyskytuje v tých brúškach mŕtvych včiel, takže najlepšie takouto metódou si pekne krásne vieme urobiť. Vieme k tomu najlepšie za tú destilovanú vodu v určitom pomere. Dobre to celé rozmelníme vlastne, aby sa uvoľnili. Ak sú tam spory nozemy vlastne z toho suchých brúšiek, je to ako najlepšie. A ak sa tam vyskytuje, tak tieto spory prechádzajú vlastne do tohto roztoku podložné skličko, kde prenesieme napríklad, ja mám takúto metódu, niekto pipetuje, takže ja si prenesiem jednu kvapku sem, niekedy keď je taká menšia, kľudne prenesiem. Je dobré mať aj dve kvapky vedľa seba a prikryjeme si to samozrejme krycím skličkom. Dokonca máme dve sklička, čo je výborné. A tu hneď vidíme už nejaké spory vlastne nozematózy, veľmi pekné. Vidíme, že aj v podstate majú takú odlišnú farbu to vnútro ako okraje väčšinou, pretože sú tam určité organely, ktoré sa nachádzajú. Najdôležitejším aspektom pri prevencii nozematózy je správna výživa včiel, spojená s dezinfekciou náradia a úlov. Vhodné je aj pravidelne vymieňať matku a umiestňovať včelstva na suchých a slnečných stanovištiach. Ďakujem za pozornosť.